Takže čaute, čaute, čaute. Dneska som Kováčovej, ukážem vám tu wellness, ako vyzerá, ale chcem vám povedať jedno, pretože mnohí sa ma pýtajú, prečo si najstarší youtuber. Priatelia, najstarší youtuber som, pretože už mám 70 rokov a zároveň najmladší preto, že YouTube kanál používam len asi týždeň. Dneska je to týždeň. Dobre, takže idem vám predstaviť dneska wellness Kováčova. Teraz som vyšiel zo šatní, ostatne už budete vidieť so mnou. Sú tu bohužiaľ schody, takže do bazénov sa ide po schodoch. Nie je to dobré pre tých, čo majú nejaké zranenia a tak ďalej, ale my, mladí, prebehneme ako nič tieto schody, že? Takže Kováčova, vidíte, je to veľmi pekné, tu sú vnútorné bazény, tu sa pozrieť vonku, je to veľký bazén, ktorý viac menej ľudia využívajú v lete. Vidíte, že aj tam sú troška teplejšie bazény a tam úplne vzadu vidíte teplý bazén. Ja vám ešte ukážem toto. Takže postupujeme prehliadke. Počujete, že tu už aj deťúrence sú. Krásna priezračná voda. Vidíte, že je nedeľa síce, ale ľudia majú radosť vody, radi sem chodia, aj my sem chodíme radi. Takže pokračujeme ďalej. Sú to aj odpočinkové hľadadlá. Je tu teplo, takže nikomu tu zima není. Vraciam sa pohľadom na fresh bar. To znamená, tu si môžete dať kávičku alebo nejakú maličkosť, nejakú vodu. Hej. Tam vidíte informácie o tom, koľko ešte máte času byť tu vnútri. Samozrejme, že obídem to celé, aby ste videli, ako to tu vyzerá. Je tu aj detský bazén. Nechcem zbytočne preťahovať čas. Ukážem vám len to najdôležitejšie. Tuto si robia vlny. Je to pekné tu. A tu sú tobogány. Dĺžka 60 metrov. Ja by som to asi uškal, takže ja tam nejdem. Nech sa páči. Tak tuto je malý detský bazén. Je úplne s malou vodičkou a fontánkou. Páči sa mi to. Pre tie malé deti je to super. Ešte dokonca aj kožačku tam majú. Takže ideme ďalej. Tu sú výrivky, ktoré v určitých časových intervaloch robia výrivu vodu. Takže hľadám tu všade, nevidím na prvý pohľad Olinku. Nevidím ju. Aha, tu je vo veľkom bazéne. Hľadal som ťa v malom. Je tam strašne veľa ľudí, ja viem, ale hľadal som ťa v ňom. Nevadí, idem ešte ukázať teplý bazén vonku a potom sa vrátim. Takže, plavecký bazén je zatvorený, ale my nejdeme do neho priamo. Tuto vidíte, toto je horúci bazén. Tu je už prehradené vnútri, nechcem ísť do tej horúcej vody teraz, ale vstup do horúceho a hneď oproti je ďalší bazén, ten je ochladzovací bazén. Používa sa preto, aby sme sa moc neprehriali v tom teplom bazéne, hej. Takže, dnes som mám, pardon, dnes som vám chcel
ukázať toľkoto a prajem vám úspešný nový týždeň a pozerajte naše videá, budeme veľmi radi. Nájdete nás na Wellness, Laci a Oli. Lúčim sa s vami, čaute, Olinka sa s vama lúči, všetko dobré, čaute.